Vyzerla mier a láska bolo jedno zo základných pravidel svojho života. Človeka, ktorého sme mali, predpokladám, všetci radi, vážili sme si ho a sme radi, že si môžeme dnes pripomenúť jeho tvorbu a že vlastne otvárame vernisáž predvečer prvého ročníka festivalu Jozefa Dudu Šošoku. Je mi veľkou cťou, že môžem medzi nami privítať jeho syna, režisera Petra Gábora. Poprosím ho, keby prišiel za mnou. Keby prišiel za mnou a zároveň mu odovzdám slovo. Ja ďakujem pani rektorke Domu umenia. Samozrejme, že ja som tu nie iba jeden zástupca rodiny a tých najbližších, pretože sa tu vyšli dneska takmer všetci. Z najbližšej rodiny Dudovej je tu aj môj ďalší brat Andrej Šošoka, sú tu moji synovia Samo a Peter a súrodenci Vlasta, Oto, zase so svojimi najbližšími, samozrejme Dudova po Dudovi Šošokovi, Vedka. Takže je tu dneska, si myslím, že strašne veľa dobrej energie. Pred chvíľou som ma pýtal redaktor Slovenského rozhlasu, robil so mnou rozhovor, že čo cítim, keď som vstúpil do tejto miestnosti. Tak som sa snažil opísať ten pocit, že je to veľmi, veľmi zvláštny, veľmi ojedinelý pocit sa stretávať vlastne s nástrojmi, ktoré tak dobre dôverne poznáme cez muziku Dudovu, ale aj s jeho osobnými predmetmi, ktoré buď mal na sebe alebo po svojej blízkosti a vlastne ho sprevádzali celý život. Myslím si, že je tu s nami a že my sme ho prišli vlastne svojím spôsobom navštíviť. A som rád, že ste tu. Som strašne rád, že sa vlastne aj na ten vlastne zorganizovala celá táto akcia. To znamená, že táto vernisáž vlastne otvára jazzový festival Duda Šošoku. Takéto trojdňové vlastne absolútne ponorenie sa do tohto žánru. A musím ešte povedať to, čo ani pani riaditeľka ešte neprezradila na začiatku, že dnes je táto vernisáž ešte výnimočná tým, že tu pred sebou vo svojej tesnej blízkosti poprvýkrát na Slovensku sú vystavené sochy zo Senegalu, z Gambie. Vlastne je to prostredie, ktoré tiež bolo spojené s otcom cez jeho profesiu, cez jeho život, kde teda vždy viem, že v lete chodieval práve tam čas a vyrábal nástroje, takže tie skulptúry, ktoré tu vidíte, tieto sochy sú vlastne originály od umelcov, síce nie profesionálov.